Mohli ste sa až potom stískať. Kto vie ešte, ako to dopadne, či sa nepokriete. Priatelia, začína posledné finále hip-hopových Vianoc 2015. To si zaslúži veľký potlesk. Yes! Uvidíme, čo sa tu vyskytne. Fuck! 3 versus 3. Nech každý tancuje to, čo chce, to, čo vie, na túto hudbu, čo si dostane. Nech začne ten, kto chce viac vyhrať. Toto je finále 3 versus 3. Vám vstupne každého tanečníka. Let's go, shimmy! Aha! Yes! Aha! Yeah! Yes! Come on! Yeah! Yeah, yeah, yo! Yeah, yeah, yo! Woo! Shit! Yes! Čo na to druhá strana? Robot ľudskej koži fyzik! Let's go, yo! Let's go, yo! Let's go, yo! Yes! Yes! Oh, funky time, yo! Woo! Funky time, yeah, funky time, yo! Woo! Yes! Yeah! Druhé kolo! Druhé kolo, yes! Tony Montana! Let's go! Let's go, yo! Hey, come on! Yes. Yeah. Third round. Bobby.
Funky time. This is real.
It's the boogie man. Yes! Woo! Monkey Club. You don't stop. You won't stop. Move your body. Yeah. Move your body. Rock your body. Move your body. Come on. Move your body. Move your body. Dance. You know. Woo! Monkey man. Woo! Poslednego. Bobby. Last round. Yeah. Woo! Monkey man. Shot. Get out that. Definitívne finále všetkých finál. To bolo ono. Ešte raz jeden veľký potles pre kapelu, ktorá to tu celé rozbombovala energiou. A ešte raz jedna veľká vďaka pre vás všetkých, ktorí ste nás tu podporovali, či už celý deň, alebo pol dňa, alebo iba hodinu. Každá pridaná ruka k dielu, každý potlesk, každý výkrik pomohol tejto krásnej udalosti. Hip-hopové Vianoce 2015. No. A už sa pomaly blížime ku koncu, ale ešte by som chcel možno spomenúť aj človeka, ktorý stál za gramcami celý deň, a to je DJ Šimo, ktorý tu sedí, veľký potlesk pre ňoho, ktorý vás taktiež dopoval energiou. A ešte samozrejme partnerov, na ktorých nikdy nemôžeme zabudnúť. Máme tu Romana Paulen Salon. Ďalej tu máme samozrejme Incheba. Yes. Ďalej tu je Lunis. Hej. Ďalej je tu môj Batoh. Ďalej je tu Begra. To sú naši partneri a samozrejme hip-hop. Veľký potlesk pre hip-hop. A ja ešte som otec Mirec a ja som pre vás rozprával. No dobre, dosť. Aha! A skoro som zabudol. Počkaj, nechci teraz povedať. Všetko sme si už povedali, až na poslednú čerešničku na torte, a tou čerešničkou je táto dáma, ktorá nie len, že sa stará o niektorých detí, že vychováva mladú tanečnú generáciu, ale spravila pre nás
možno prvé hiphopové Vianoce na Slovensku. Takže prosím, veľký potlesk pre Lady Mel! Mama Mela! Ktorá má toho ponúknuť ešte veľa. Ja by som vás chcela teda hlavne vám poďakovať, lebo keby ste tu neboli vy, tak žiadne Vianoce sa nekonajú. Jedine stromček by tu asi bol. Takže hlavne tanečníkom, ktorí cestujú, obetujú a proste potia sa a dávajú tomu svoj život, ako tomu celej toto príprave som dala asi mesiac svojho života, takže teraz si užijem. A chcem poďakovať aj iným elementom, ktorí tu už síce nie sú, ale určite sú s nami a počujú nás. Gretiťákovi, Férovi Radačovskému, zatlískame mu, takisto Strápovi, takisto beatmakerovi a beatboxerovi Esovi, celej porote včerajšej a dnešnej ste úplne top. Ďakujem, že ste prišli a našej kapele. Je to úplne novinka, prvýkrát s nimi robím a celkom ste sa mi páčili. Zavolám vám ešte. A v neposlednom rade samozrejme Miercovi otcovi, ktorý včera som bola pol dňa na mikrofóne a trošku som porodila znova. Takže veľká vďaka a veľký rešpekt týmto speakerom, ktorí majú tento dar trepať. A ešte veľký potlesk podľa mňa pre neho raz. A samozrejme, Partyfilov, neviem, či som ho spomenul, lebo keby tu nebol, tak vlastne sa ako keby nič nedialo, lebo v dnešnej dobe internetovej, čo není na internete, tak neexistuje. Takže si myslím, že videá a fotky budú fresh a hlavne rýchlo, lebo on je taký superman. Ďakujem veľmi pekne, majte krásne Vianoce, krásny šťastný nový rok. Vidíme sa zase opäť niekedy. Ďakujem. A teraz už len porota. Čo si to kľudne mohla dať, super ti to išlo. A prepáč, že si teda porodila včera. Ťa porodila včera. Dúfam, že Enrico mi to odpustí. No nič. Priatelia, takže posledné finál. 3 versus 3. Uvidíme, kto sa stane kráľom týchto hip-hopových Vianoc, ktorá trojica, Stredoslováci alebo International Crew. Porota, ukážte svoje rozhodnutie o 5, 4, 3, 2, 1, teraz! OK, priatelia, my sme to tu už akože úplne ukončili týmto našimi rečičkami, ale priatelia muzikanti, ono sa sem tam stane v našom svete, že je remíza. A to sa teraz stalo. Myslíte, že ešte dostaneme zo seba jeden šláger? Jeden. To už to bude kratšie, nebude to tak dlho trvať, teraz už pôjde iba z každej strany jeden tanečník. Čiže 2 minúty. Dobre, takže extra kolo si prosí extra energiu. Hip-hopové Vianoce ešte nechcú skončiť, takže máme predĺženie. Extra kolo, na každej strane jeden tanečník, one dancer. Jeden tanečník, hej! Nech sa páči, je to vaše. Ukážte, čo máte ešte v fľaše, ide ďalšie. Aha! Let's go! Let's go! To je extra round. To good sound. Shimmy! Yes! Aha! Yeah! Aha!
Hey! Woo! Aha! Yeah, yo! Yeah, yo! You don't stop! You don't stop! The head to the head, man! You don't stop the rock to the back, man! Take off, jump the boogie to the boogie. Hey! Funky time, yo! Funky time! Yes, yo! Yes, yo! We won't stop! Yeah, yo! Yeah, yo! Rozhodnutie Hip-Hop Vianoc. Ďakujeme kapele za skvelý sound. Ďakujeme tanečníkom za ich extra round. Aha! No a tak my sa snáď dopátrame k víťazovi Hip-Hopových Vianoc 3 vs 3. Poďme skúsiť ešte raz odpočítať od 5, priatelia. Poďme na vec. 5, 4, 3,